Zákulisná informácia. My sa dneska nachádzame v Kenii. Nám príde živý misionár, ktorého zatiaľ ešte nestihli ukameňovať, ukrižovať, zvliecť kože, sťať, poslať do tábora smrti. V každom prípade sa nachádzame v Kenii. Som náčelníčka Zavady, čiže náčelníčka Daru. A my sme kmeň Zavady, čiže riešime každé závady. To bol nemiestný vtip. Vyrábame takéto parádne kytice. Presne. Decká sú strašne šikovné. Máme čo? My máme myšku. Esteticko, dizajnersko, DIY. Spoločnosť na Slovensku. To je strašne cool. Toto sú dvaja kmeňoví podnáčelníci, že Ema. Emu. No druhému nášmu podnáčelníkovi, to je Tamu. Máme Emu a Tamu. Komunikácia je kľúč. Ale vravím to ja, vraví to aj Soňa. A Soňa je autorita. Však deti. A teda, vlog 2.0. Nachádzame sa teda v kmeni. V Keni. A sme rozdelení v kmeňoch. Tu bol istý pán, ktorý nám rozprával o prvej zmluhe medzi Bohom a človekom. To bol tu na náčelník na Fati. Čo máš na starosti náčelník na Fati? Som náčelník priestoru, takže vybavujeme, staráme sa o priestor a vyzdobujeme vlastne celý priestor, pokiaľ keď ja pôjde. Vytvárame nádherný chodník. Nevideli sme skôr zo zakrutou. No, kreatívnosť detí je neobmedzená. A tu sa dostávame v druhej časti kmeňa priestoru, ktorí tu chystajú prezentačnú miestnosť. Blok 3.0. Dostávame sa k najhlučnejšej skupinke, aká sa nachádza na tomto nábore. A je to skupinka... Najlepšia skupinka. Mva Vice. To som si úplne vymyslel na čale. Áno, on si to úplne vymyslel, ale to je stále v poriadku. Fantázii detí sa medzi nekladú ešte, že má len 17 chlapec. Bebe, čo robíte? Ty si tu vraj prvý podnáčelník. No, áno som. No, dobre, si? A čo robíte? Spievame. Prečo spievate? Či! Pre Boha spievate. Krásne. Tu sa dostávame k ďalšiemu kmeňu. Potom je tu Ela. Housewife, hej. V akom si kmeni, Maroš? Bačapukia. Vidíte to sami, hladom tu netrpíme. Trpíme tu len nedostatkom skúsených animátorov. Je tu len Filip. Filip by akurát tak kyslík premieňať na oxid uhličitý. Ja to nezvládam, akože. To sú brutálne talenty, toto ako. Ten genofond, ktorý majú vaše deti, rodičia, rodičky, farníci a farničky, to je neskutočné. Tak ste to videli teda, bez komentára. Nie len slovenskí politici, ale už aj slovenskí animátori nemajú čo povedať na dnešnú situáciu na Slovensku. Čo na to deti? Deti sa len tešia. Je toto normálne? Kedy nastane druhý Kristov príchod? Dúfame, že čo skoro. Však áno! Kremeše! Najviac. Keby tu bol Jan Pavel II, tak kremeše už nemáme, lebo to je taký fun fact. Neviem, či ste to vedeli, my rodičia a rodičky, my farníci a farničky, že poľský pápež Karol Vojtyla strašne ľúbil kremeše. Viete, to je podľa mňa geniálny koláč, ktorého genialitu docenuje len strašne málo ľudí. A ja dúfam, že pán Farah toto nevystrihne z toho videa, pretože toto je veľmi poučné, šíri to informácie a určite tu budem úplne zrýchlená a nič z toho, čo hovorím, vám nebude dávať zmysel. Ale v každom prípade, kremeše sú najviac, vôbec nejaké čokoládové sacher torty. Aby ste vedeli, že my naozaj pristupujeme zodpovedne k celému táboru. Ale my pro vás pripravíme.
A už ste varili? Mhm. Ale... Ďakujem veľmi pekne. Kenia je tu. Toto ešte kvety vyrobili. Rodičia, rodičky, farníci a farničky. Vidíte, aj takto vyzerajú prípravy našich táborov. My nemyslíme len na dnešok, my myslíme na budúcnosť. Viete, budúcnosť tohto tábora...